Ahojte, deti. Som Tommy, veľký a silný kamión pripravený prevážať veci. Ahojte, deti. Ako Stella, skúter. Som štýlová a rýchla, vždy pripravená na zábavu s priateľmi. Píp, píp. Ahojte všetci. Som Benny, školský autobus. Som veľký a žatý, vždy pripravený voziť deti na dobrodružstvá. Ahojte všetci. Volám sa Henry, helikoptéra. Mojou úlohou je vznášať sa nad zemou a ukazovať vám pohľady zhora. Klingeling. Ahoj všetci. Ja som Bela, bicykel. Šliapem do pedálov na cestách, cítim vietor a beriem vás na dobrodružstvá. Ahojte, malí hôdinovia. Ja som Annie, mojou úlohou je pomáhať, keď sú ľudia v núdzi. Ponáhľam sa s blikajúcimi svetlami a sirénou. Pipí. Pipí. Hej, húdinovia. Som Pete, policajné auto. Zabezpečujem bezpečnosť a chytám zločincov. Ahoj, mladí cestovatelia. Som Bobby. Mojou úlohou je voziť ľudí na vzrušujúce výpravy mestom. Čú, čú. Ahojte, mladí cestovatelia. Som Timmy, vlak. Vozím pasažierov na skvelé výlety po krajine. Vrum. Vrum. Ahoj, malí hľadači vzrušenia. Som Max, motorka. Jazdím rýchlo, cítiac vietor, na vzrušujúce dobrodružstvá vás beriem. Píp, píp. Ahojte, malí dobrodruhovia. Volám sa Vince, som dodávka. Vozím vás na rôzne zábavné výlety, do parku či na pláž. Vrum. Vrum. Ahojte, malí dobrodruhovia. Som lietadlo Amelia. Lietam s vami do ďalekých krajín, vysoko nad oblaky. Ahoj, mladí dobrodruhovia. Som Sammy, loď. Som tu na plavbu po oceáne, na vzrušujúce výlety.